aj moje dieťa. Odkedy? Raz. O Lucíne dieťa. Toto dieťa je moje. V živote si neurobil niečo spontánne. Začne nečakaný boj. Ako mám požiadať slovenskú ženu o ruku? Mám ho vychovávať s tebou? No. Lucinka! Chcela si, aby som bol spontánny. Váš nový seriál. Som rada, že je môj otec hovado. To sú veci, ktoré každý otec chce aspoň raz za život počuť. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.